Dobre, takže ja by som teda začala najskôr tým, ako vidíte, projekt Ženy ženám, dom musí byť bezpečné miesto pre všetkých. My ako Únia Matičských centier sme vznikli v roku 2003, momentálne tak máme okolo tých 60 matičských centier. Je to podľa toho, ako sú zdatné finančne, pretože to teraz nie sme financovaní zo štátneho rozpočtu. Takže to číslo počtu členských, teraz momentálne 59, sa pohybuje plus sympatizanti. Máme členskú základu rozdelenú najviac materských centier, je na západnom Slovensku a strednom, menej máme na východe, kde teda je problém aj zamestnaný sa, a čiže keď niekto teda si na východe nájde zamestnanie, tak už nemôže pracovať dobrovoľnícky, pretože v materských centrách prevažne väčšine, možno skoro do 80%, pracujú ženy na materskej alebo rodičovskej dovolenke dobrovoľnícky. Máme niekoľko kampaní alebo projektov v súde s dieťaťom, kde robíme databázu zariadení, ktoré sú priateľské deťom, aby mamičky, oteckovia s malými deťmi mali možnosť sa dostať do zariadení, prípadne čo sa týka reštaurácií, aby mali priestor aj nejaké prepravovacie pultíky a aj menu také, ktoré vyhovuje týmto deťom. Čiže toto všetko monitorujeme, podľa toho vyhodnocujeme a dávame hviezdičky týmto zariadeniam podľa tej miery naplnenia tej kampane. Ďalej organizujeme celoslovenský od roku 2004 Mil pre mamu, ktorá začínala pokusom o zápis do Guinnessa svetových rekordov, tam chodí čo najväčšieho počtu rodičov s kočíkmi. Uzavreli sme to v roku 2004, bolo 108 účastníčov. V roku 2006 už bolo cez 2000 účastníkov tejto Mily pre mamu, preto to bol teda tá kočíková Mila. Potom v rámci medzinárodnej siete sme nastúpili na partnerstvo po uskutočnení medzinárodnej konferencie s krajinami, kde kočík nie je typický pre rodiny a deti sa nosia v tých bakoch alebo šatkách. Tak sme potom zanechali tento miesel, zapis do Guinnessových kníh rekordov, premenovali sme túto akciu na Milu pre mamu, čo tam vidíte aj počet týchto účastníkov. Posledné roky sme na 28 tisíc, čiže z tých 108 pred 12 rokmi a to pekne narastlo. Chceme tým vlastne poďakovať tým, ktorí vedú materské centra, ale aj tým mamičkám, ktorých práca v domácnosti nie je ohodnotená, nie je braná ako riadny pracovný čas, ktorý strávia, ale väčšinou teda je to akože tá dovolenka. No, čiže pre tieto mami robíme túto akciu. Ďalej sme v rámci medzinárodnej siete materských centier MNE. Sme zapojení do projektu Medzinárodný deň materských centier, ktorý je 10.10. A tu teda chceme poukázať na prácu žien, ktoré vedú tie materské centrá. A pokúšam sa teda tak zvíťaniť aj týmto spôsobom. Tento rok, tento deň bude prebiehať ako deň otvorených dverí materských centier a organizujeme už po tretí rok víkendový pobyt, kde teda sa takto spolu radujeme, lebo toho priestoru na stretanie nie je veľa. Stretávame sa na Vánocovom zhromaždení, prípadne na takých konferencií.
podobne. Ja by som teda prešla k tomu projektu nášmu. Čiže hlavný cieľ projektu bolo vytvoriť poradenské centrum na uskutočňovanie preventívnych opatrení pri následkách nemožná a deťov. My sme sa vložili do tohto projektu hlavne preto, že chceme v tých materských centrách poskytovať takú prevenciu, lebo nie vo všetkých materských centrách pracujú odborníčky, sociálne pracovničky alebo psychologičky a my sme chceli, že v týchto materských centrách, tým, že je to bezpečné prostredie, tým, že ženy začnú rozprávať o svojich problémoch, tak budeme vedieť posúvať tie ženy do organizácií, ktoré priamo do krízové centra alebo tie bezpečné ženské domy, ktoré kde priamo už majú odborníkov a odborníčky. My teda vďaka tomuto tiež máme teraz odborníčky, ktoré pracujú priamo už na prípadoch. No a chceme teda uskutočniť široko osvetovú programu domáceho rodovodného násilia a jeho vplyvu na deti v materských centrách na Slovensku. Čiže túto problematiku chceme, alebo teda šírime a už aj materské centrá sa nejako stotožnili, pretože zo začiatku to bol taký nie všetci, keď nás je toľko veľa, nie všetci sa stotožňujú s tou témou. Niektorým sa to zdá príliš cieľná téma do materských centier, že by sme sa mali skôr radovať s tými deťmi, ale my to vidíme tak, že práve to je ten prístor, kde sa môžu tie ženy obrátiť alebo začať rozprávať. A keď tam budú naše dievčence, ktoré budú po školeniach a absolvovaných školeniach a budú vedieť, ako zareagujú na to, keď niektorá žena začne rozprávať a my potom budeme môcť tvoriť takú sieť a budeme poznať tie organizácie, do ktorých môžeme tieto ženy odosielať. Čiže čiastkové ciele boli vyškoliť pracovníčky poradenského centra, tie základné moduly, nastavové moduly, uskutočniť posvetu o otázke násilia páchaného na ženách, čiže do všetkých materských centier sme posúvali informácie a letačky. Tam máme takú predstavu, a teda už sa to deje, že priamo aj na toaletách v tých materských centrách máme naopené nálepky, kde je uvedené, že kde sa môžu obrátiť tieto ženy, na aký telefón, kontakt môžu volať, kde môžu tieto ženy zachytiť, pretože nie každý začne otvorene rozprávať, aj keď už teda môže byť situácia horšia, ako si myslíme. Čiže rozvinúť túto diskusiu v materských centrách po celom Slovensku, spustiť informačnú kampaň a hlavne teda zosieťovanie a prepájanie organizácií, ktoré sú v okolí toho materského centra. Čiže aby tie vedúce pracovníčky v materských centrách vedeli, poznali ostatné organizácie, najlepšie osobne, aj tých odborníkov, aby keď už niekto, nejaká žena sa nám otvorí, aby sme vedeli povedať, že vieš čo, túto pani alebo túto slečna poznám, určite treba s ňou komunikovať už odbornejšie a aby sme neposielali tie ženy, že no je tam nejaký psychológ alebo psychologička, alebo že vieš čo, že však chodí tam niekde inde, čiže aby sa nestalo to, že keď už sa tie ženy odvolia, my niekde pošleme a tam sa nestretnú s nejakou tou vládnou odozvou alebo prijatím, tak sa nám zase stratia v tom systéme. Význam projektu, čiže v tých materských centrách je ten priestor, kde ženy môžu nájsť oporu, pochopenie a ako hovoríme, takéto bezpečné miesto pre nich, lebo aj napriek tomu, že boli snahy, že materské centra zakladali aj otcovia, alebo teda myslím, že ženy domali také, ale nakoniec aj tak ostávajú v materských centrách pracovať ženy a tým pádom to bezpečné miesto sa tu vytvára, že tie ženy už keď sa poznajú, tak skôr rozdielajú svoje radosti a starosti.
kde sú to bezpečné miesta. A tým pádom, keď máme vyškolené tie vedúce pracovníčky, tak budú vedieť skôr odčítať, že sa jedná o nejaký problém a budú vedieť komunikovať ďalej s týmito ženami. Čiže materské centrá sú, alebo chceme, aby boli to prvotné miesto prvotného kontaktu, kde ženy mohli nájsť potrebné informácie a kde by našli ženy, ktoré ich príjmu a prípadne teda pomôžu, aby oni sa otvoria možno až ten, keď majú pocit, že áno, že tu môžem nájsť pomoc. No a teda ženy potrebujú cítiť bezpodmienečné prijatie, dôveryhodnosť osoby, ktoré sa zverujú. Čiže toto je dôležité a my teda za tie roky, čo vedieme materské centra, tak nikto sa nepustí touto cestou vedenia materských centier, pokiaľ nemá taký vzťah k tomu, že dokáže niekoľko rokov viesť a dobrovoľnícky to centrum. Čiže je to ako keby poslanie a tým pádom sa inak tie vedúce pracovníčky správajú týmto ženám. Celospoločenský význam, čiže budú konkrétnejšie identifikovať a poskytovať takúto počiatočnú sociálnu službu. My hovoríme o preventívnej službe a my si to predstavíme tak, ako keď idete k svojmu obvodnému lekárovi a ten vás odporúči, že no, máte problém takýto, takýto, tak vás pošle niekde, kde vyriešia to vaše zdravotný problém. Čiže toto by sme chceli my v materských centrách. Čiže my nejdeme vytvárať priamo krízové centra. To, že materské centra sa pustia touto cestou, tak ich budeme len podporovať. Ale je to teda veľmi náročná cesta a vieme, že máme okolo seba organizácie, ktoré sú odborné a ktoré dlhodobo pracujú. Čiže ako sa my vyprofilujeme, uvidíme, ale teda tá počiatočná cesta by mala byť takáto. No a celospoločensky chceme tým zvýšiť postavenie centier vlastne voči komerčným službám, ktoré teraz teda dosť nabehli na takú cestu, niektoré centra, detské centra, ktoré pracujú komerčne a my chceme sa týmto pádom oddeliť od týchto, nie že by sme ich nemali radi, ale aby nás nezalievali tým liekom do jedného vreca a aby sme sa nejakým spôsobom odlišili. A materské centra budú môcť rozšíriť svoju pôsobnosť na boji poskytovania preventívnych služieb. Toto bude tiež ešte dosť ťažká cesta, pretože preventívne služby tie zatiaľ nie sú možné financovať zo štátnych zdrojov. Čiže čaká nás ešte dlhá cesta, aby sme už v tých materských centrách mohli, alebo aby materské centrá boli financované pri poskytovaní takýchto preventívnych služieb aj finančne, aby museli pracovať dobrovoľnícky. No, to by bolo asi všetko. Neviem, čo by som vám ešte povedala, čiže takto teraz ste videli, ako to celé je, čiže sme v tom programe Domáce rodové podmienky násilia, Poradenské centrum ženy ženám. Ďakujem vám veľmi pekne.